Média ešte stále hovoria o patovej situácii na Ukrajine. O vojne, kde sa vraj front prakticky nehýbe. O konflikte, ktorý sa mal zaseknúť na mŕtvom bode. Lenže podľa mňa sa dnes začína diať niečo úplne iné. Pretože keď sa človek pozrie detálnejšie na posledné týždne, začína byť jasné, že tempo celej vojny sa mení. Rusko masívne zvyšuje počet dronových a raketových útokov. Ukrajina má čoraz väčšie problémy s protivzdušnou obranou. Na fronte sa objavujú správy o zhoršujúcej sa situácii v Donbase. A zároveň sa čoraz hlasnejšie diskutuje o tom, čo môže prísť po Donbase. Pretože tu už nejde len o jednotlivé mestá. Tu ide o otázku, či sa celý konflikt nezačína posúvať do úplne novej fázy. A práve na to sa dnes pozrieme. Moje meno je Peter Ťurek a vitajte na kanáli Globálny kompas. Ja som si všimol jednu veľmi zaujímavú vec. Počas posledných 2 rokov sme opakovane počúvali, že Rusko je zastavené, že front stagnuje, že Ukrajina dokázala stabilizovať situáciu. A vždy, keď prišla nejaká menšia ukrajinská operácia alebo útok dronmi na Rusko, okamžite sa objavili titulky, že vojna sa začína obracať. Lenže podľa mňa dnes realita začína vyzerať úplne inak. A možno najväčší problém pre Ukrajinu dnes nie je ani samotný front, ale situácia vo vzduchu. Pretože po skončení krátkeho 3-dňového prímeria prišli veľmi silné ruské útoky. Masívne raketové útoky, masívne dronové útoky. A zároveň pokračovali aj ukrajinské útoky na územie Ruska. Ukrajina podľa niektorých informácií vypúšťa približne 200 až 250 dronov každých pár dní smerom na Rusko. Tieto útoky vedia spôsobovať škody. Vedia zasiahnuť infraštruktúru. Vedia zabíjať civilistov. A pre Moskvu sú často aj nepríjemným politickým problémom. Dokonca sa objavili informácie, že po jednom z útokov mal byť odvolaný vysoký predstaviteľ ruských vzdušných síl. Čiže áno, tieto útoky nie sú bezvýznamné. Lenže tu prichádza detail, ktorý podľa mňa veľa ľudí ignoruje. Tieto ukrajinské útoky podľa všetkého zásadne nemenia smer vojny. Nezastavujú ruskú ekonomiku, nevytvárajú politickú krízu v Rusku a nemenia situáciu na fronte. A niektorí dokonca tvrdia, že Ukrajina pri týchto útokoch míňa obrovské množstvo zdrojov, ktoré by možno potrebovala oveľa viac inde. Napríklad na obranu vlastného frontu, na ochranu vojakov, alebo na posilnenie protivzdušnej obrany. Pretože práve tu začína byť situácia veľmi vážna. Podľa viacerých informácií je ukrajinská protivzdušná obrana výrazne oslabená. A dokonca aj ukrajinské zdroje už priznávajú, že miera zachytávania ruských rakiet a dronov klesá. A keď sa človek pozrie na to, ako dnes vyzerajú ruské útoky, je vidieť obrovský technologický posun oproti minulosti. Rusko dnes používa viacero typov dronov naraz. Niektoré sú riadené operátormi priamo z Ruska. Niektoré sú prúdové. Niektoré nesú bomby. Niektoré fungujú ako zachytávače ďalších cieľov. A útoky už neprebiehajú len v noci, ale aj počas dňa. Hovorí sa o stovkách dronov denne. A práve toto je podľa mňa detail, ktorý mení celý charakter vojny. Pretože dnes už nejde len o delostrelectvo a zákopy. Dnes je to vojna technológií. Vojna výrobných kapacít. Vojna logistiky. A zdá sa, že Rusko dnes dokáže tempo týchto útokov zvyšovať. Zaujímavé pritom je, že mnohí očakávali veľkú ruskú vzdušnú ofenzívu už počas zimy. Lenže namiesto toho, Rusko podľa všetkého počas zimných mesiacov budovalo zásoby dronov a pripravovalo infraštruktúru a teraz začína prichádzať masívne nasadenie. A následky sa začínajú objavovať po celej Ukrajine. Objavujú sa správy o problémoch s palivom pre armádu na fronte, o logistických problémoch, o stále väčšom tlaku na infraštruktúru. A zároveň sa čoraz viac zhoršuje aj personálna kríza ukrajinskej armády. A toto je podľa mňa ďalšia veľmi dôležitá časť celého príbehu. Pretože vojny sa často nerozhodujú len technológiami, ale aj tým, koľko ľudí je krajina schopná mobilizovať a ako dlho je spoločnosť ochotná znášať tlak vojny. Podľa viacerých správ je dnes mobilizácia na Ukrajine tvrdšia než kedykoľvek predtým. Už 2 roky sa objavujú videá mužov odvážaných z ulic do armády.
Lenže dnes sa údajne situácia ešte viac vyostrila. Objavujú sa informácie o násilných konfliktoch s náborármi, o útokoch nožmi, dokonca aj o streľbe proti rekrúterom. A toto je detail, ktorý podľa mňa veľa hovorí o tom, v akom psychologickom stave sa dnes spoločnosť nachádza. Zároveň sa zatiaľ na fronte začína meniť tempo bojov. Počas osláv víťazstva bolo krátke prímerie, lenže po jeho skončení Rusko opäť obnovilo útoky. A podľa viacerých správ sa dnes sústreďuje hlavne na Donbas. Objavujú sa správy o zhoršujúcej sa situácii pri Záporoží, o problémoch v Konstantinovke a o tom, že ruské jednotky sa snažia postupovať smerom k ďalším kľúčovým mestám. A práve tu prichádza jedna veľmi zaujímavá teória. Niektorí analytici hovoria o tzv. Domino efekte, teda o situácii, keď pád jedného mesta začne automaticky oslabovať obranu ďalších miest. Zásobovanie sa komplikuje, mestá sa dostávajú do izolácie a tempo postupu sa začne zrýchľovať. Najskôr trvá dobitie jedného mesta mesiace, potom ďalšieho kratšie a potom sa celý proces začne zrýchľovať ako padajúce domino. A podľa niektorých odhadov by Rusko mohlo dokončiť operácie v Donbase ešte pred koncom roka alebo začiatkom jesene. Lenže tým sa celý príbeh možno vôbec nekončí. Pretože čoraz viac sa začína diskutovať o tom, čo príde potom. A toto je asi najkontroverznejšia časť celej diskusie. Objavujú sa úvahy, že Rusko po Donbase predloží úplne nové podmienky. Nehovorí sa už len o NATO, ale dokonca aj o zákaze vstupu Ukrajiny do Európskej únie, o federalizácii krajiny, o vytvorení novej dočasnej vlády a o tom, že Moskva už dnes nepovažuje Zelenského za legitímneho lídra. Objavujú sa dokonca aj špekulácie o Odese a v niektorých prípadoch dokonca aj o Kieve. A práve Kyjev podľa niektorých ľudí vyvoláva v západných krúhoch ešte väčšie obavy než Odesa, pretože strata Odesy by bola obrovský problém. Ale strata Kyjeva by podľa nich znamenala úplne inú úroveň krízy. A tu prichádza ďalší veľmi zaujímavý detail. Objavujú sa informácie o možnom budovaní logistických trás a prípravách v Bielorusku. Čiže znovu sa začína diskutovať aj o možnom smere na Kyjev. Samozrejme, toto všetko sú zatiaľ špekulácie. A veľká časť týchto informácií pochádza zo západných alebo ukrajinských zdrojov, ktoré tvrdia, že poznajú myslenie Moskvy. Otázka teda je, nakoľko sú tieto scenáre reálne. Ale podľa mňa dnes už nejde iba o samotné titulky. Dôležité je, že tón celej diskusie okolo vojny sa začína meniť. Pretože ešte pred pár mesiacmi sa hovorilo hlavne o ukrajinských protiútokoch. Dnes sa čoraz viac hovorí o nedostatku protivzdušnej obrany, o problémoch s mobilizáciou, o logistických problémoch, o padajúcich mestách a o tom, že Rusko možno pripravuje oveľa väčšiu fázu vojny, než akú sme videli doteraz.